tá skala vyzerá zaujímavo hentá, jak keby bola usekaná. Hlavne je tu ale pekne. Tak. Selfie go. Čo ty na to? Môžeme? Budeš mať cool. Cool, ja cool. S goofy kamerou. To nikto nevidí. Teraz je to akceptovateľné, keď ťa nikto nevidí, hej? Á, tak vyzerá to pekne no. Video bolo dobré, nie? Toto je super. Ako? Aby sme mali reaction video. Keď si babička spraví rousty. Jak ťažšie, jak ťažšie? Nie, ja idem sa búvať. Máme také dobré liesky. Čo ak tomu poviete? Poďte, ja 4 čaky. Co není. V noci tu spať na lavičke. A teraz ma každé ráno budí, jak im zavreli ten omín, ten prekáč. No. Teraz sú úplne iné prečo. Bezeň. Dom nemá to dlúh, nekatúce. No presne, tam i čo, krávy. Bezeň sa píše spravo. To je super. No presne také, že podržíš chvíľku. Aj áno. Ale vyzerá to brutálne, ne? Čistá pohľadíka. Zasa tu posunáš koleno. Vidíš, a pomaly ideš, hej? Ja sa tu dala aj medzi tom. Môžeš, Medzi no? dvoma strommi, bolo to také pekné. Kde sú tie pyramídy? Toto. To už hej. To už hej. To budeme mať dobrý záber. 800 kilometrov? Koľko? 800 kilometrov. Ale môžem ti to čeknúť, keď chceš. Však si daj ona, Google Maps. No poďte. Na triesky, Ja som sa zlakla. Čoho? Toho motýla. No prečo? Tyjo, tak to vyzerá, ako keby tiekla z nejakého lanovca. Aha, plešovka tam je. My tam urobíme bordel. No ale poďme. Babi nám už zdrhli, ponáhľajú Keď sa. sa osvieži. Pekná cesta je tu. Ja mám rada také pokojné lesy. Také lesy máš rada? To je super. No, neviem. Ty to zo zásady nepreháňaš. Tak, ale musíš ísť trošku na okraj, aby sa ti to posunulo svojich možností. A pôjdeme na pizzu tam pri nás, alebo... Tam dole. Tu niekde v dedine, nie? Tam není pizza dole, nie? No v tom Kolbenštajne myslím, takže tam bol kopa reštaurácií. A tam dole bude. Čo, motýl? No to je veľmi nepravdepodobné. Nestoj furt, poď. Nestojím, hlavne si zastavila. Ale nechce. Čo tam budú mať a do ktorej ešte pôjdeme. No, ja by som si dala takú. Však keď nebude pizza, dáme si niečo iné. Všade aj ten krúhač Som okolo. dlho Tami, To potom nebudeš postež že trochu, nech máme na kamere. Nebudeš moc spieť. Si mám nohy naťahnuť. Oh, Bože. Už je to tady. Decko a neskúšaj otvárať. Čemu ja? Aha, auto. Ja si to idem presne tak na...
Presne, Vicky nikoho nechce spoznať. Ona chce ísť po ulici a nikto. Lenže oni nemajú takého Wow, vyzerá skvele tá hora, že? Jak je v tých mrakoch. To je ešte extra bonus podľa mňa. Ich bin very kalt. Teraz je taký... Nič nemáš zadar. Máme mince? Nemáme. Nemáme. Počkej, koľko tu je? Tešíš sa na pizzu? Však máme, ja si zoberiem tú konversku. Čo hovoríš? Do toho sa mi Sa všetko tašku zmestí. rieši. Naozaj sa mi to všetko zmestí. Pani kameramánka, vaša. Dobre, tak niekde tuto sa... za tými skalami, už tu začínajú tie skaly. Tadiaľ to rovno pôjdeme, cez tie skaly. Tak sa privyzleď. Nechceš moje tie rúžové tielko vymeniť? To je tenšie. To není cesta, Vikuška. Je na tom kopci, je cesta. To není cesta, to je prasknutá skala. Nie, však to je cesta medzi one kam tú správu, je? Máme, dobre, aj tak. Však hen tam, kde všetci sedeli, veď tam bolo dosť hlavičiek. Dobre. Ani jednu si nevybral. Ešte teba nechám asi na parkovisku na budúce. Tati, môžem ísť na vece? Môžeš, tuto sa niekde zahondíš, počkaj. Podľa mňa sme veľa prešli. Ale kde, prosím ťa, prešli sme 4 km, ani ne 3 km sme prešli. Koľko? 3 km, však furt zastavujeme. Ideme jak oni, slimáci. Slimáci, hrozne. Ideme extrémne pomaly. Nás dobre odhadli. Veselou dáme. To sú výhľadíky tu na skaly vedľa nás, brutálne masívne. Také one, keď prší, alebo toto, No, také tekanice. hej, hej. Zlato? Patrí na mňa? S tou tyčkou, hej? Hej. No ideme. Čo poďme ešte hentam. A tam sa rozhodneme. Hentam, jak je ten výbežok. Tam vedie tá cesta. Spia? Daj mu trávičku. Tá mužka nie zozadu, aby ťa nevykopol. A to je moja ruka. To je malinký osujk ešte. On spí? Ale máte si mi to tak silno. Silno? Takže si to povolí. No dobre, poďme naspäť. To boli dobré výhľady dneska. Tie hory. Peniaze si nám už dala. Budete mať pokoj. Pôjdete po cestičke pešo dole. Presne A tak. potom čo? Že to si sadnete, ona. Tam budeš Tam bude sedieť. sedieť a čakať. Vedľa Však otciho. tam je kaviareň. Vedľa Eura máte? Vedľa otciho bude Eura čakať. mám, to by nebol Jedno problém. kafe, A potom by ste došli pre mňa, keby ste na hore mali ťažko. Ale už bude záver, nie? Už hento asi bude stanica. No poď.
ovce, henta čierna. Vidíš? Pekne čisté, žiadne. Áno, to je zaujímavé. Čo keď tam bude sama tá ovca? Nie, tam bolo stádo v tejto ohrade. No, Navi. To zrejme, Mám pocit, že máš nejaké lepáky. zrejme nechcú, aby sa párili teraz, lebo čo? Tam šli tým Za to je smerom asi tie odstavená. Tak volá tie svoje ovce. Na čo? Musíš Myslíš, sa že kopec pýtať vecí, otázky. pizzu? Musíš sa pýtať otázky, je to také? Je to živé? Áno. Na psa? Tam mesožravú kozu? Ovcu? Komára? Nie. Smrdí to? Podľa teba, hej. OK. Je to pes? Nie. Označené. Ale keby niekto pokúsal. To sa ako baví. Čau. To tak, hej, sa to robí. Sme taký perfektný. Lebo to sú iné ovce. Ja hovorím iba v tej show, kde... To je Simba sa volá, no vlastne, to nebol lev. Akurát som chcela povedať, že ďaleko vpredu ten si dojde na svoje, ten má vychádzať. Áno. Tak to bola tá Julia. Júlia. Teraz Češka. Nie. Však ona vyhrala. Julia nevyhrala, mami. Dobre, ale boli tam... Julia bola druhá asi, nie? Tak za ňou bola, tretia bola, tuším. Dobre, ďakujem. Fúha. Normálne je slnko, potrebujem brejle. Fakla brejle. Sahárska krajina. Ale vyzerá to super, tie mraky tu. To okulár. Tie mraky tu dneska a všetko. Páči sa mi to. Či sa ti bude vidieť, keď ty nechceš okuliare? No. Ale hore, aké pekné počasie. Mne sa páči, keď ideme takto popri tých prekažkách. Áno, no vidíš to. Čo? Ako? Hovorím, že Andrejke, aby sa to nepáčilo, že stále s tebou súhlasí. A Ľudka mi povedala, že není pravda, že nesúhlasí stále s ním. Ale hovorím, to sa týka turistiky, evidentne Lebo áno. máme rada turistiku, ja mám rada takéto túry. Teraz je to také priateľné. Teraz ideme kus dole, za chvíľu pôjdeme hore. Však budem musieť kus aj výjsť. Som padal, aby ma nejaké 20-kilové dieťatko udržalo. No čo, tebe ruku? Však tam máš halus, tam sa oprem a idem. Mami, No a drevo, nepichneš si. Určite z toho si nepichneš. Triesky. Triesku chytíš možno tak z napíleného dreva, ale nie z takéhoto. Nemáš za ušami? To bude tým. No Lulu, čo? Otváraj bránu. Sa bojíš tých pavúkov, či čo? Je tu mechanizmus, či to zase musíme... Ježiš, to treba potiahnuť sem. To celá brána ešte, áno, tak. Toto sme len v polke. Bože, čo sa zlomí. A keď ješ, tak prestrčte sa, stačí. Nezlomí, poďte. Čup. No, to máte pantiálne. Toto tu je ostal, ty děláš. Pripraviť, ak to aj zase po asfaltke. takéto chodníky ja rada. No. Pekné lesné. Koľko much tam má. Koľko tam otravujú chudáka. A baďte. Šuchtašky. Kde solej? Povedaj, že som si pehli. No, podal si. Finally. Konečne si dosiahla, čo si povedal. To som nechcela. Ja som chcela najprv vyplašiť babičku, iba som si povedala, že to sa určite zlasne. Nemáš. Nechápem, že babička v čele. Čo sa stalo? Babička sa bojí. Čak, keď ju plašíš. Hej. Aké pekné. Ha, To si prehnal, hej, to poznáme už. hej, hej. Taká pekná príroda, to preháňam. A
Ale to myslíš, že to poje teraz takto do kopca? Až iba kúsok. Toto je presný opak toho tvojho zmierov, hej? Jak hovoríš ty furt. Celoživotné krédo. Proste super. Jaj. Tak toto ja môžem. Po takejto ceste tie 2,3 km dáme raz, dva. Ďalej pokračuje táto super cestička. V lesíku. Tá je úplne perfektná. Slnečko. Už to tu začína presvítať. Pekné jazierko. Usmievajte sa, ďalšia jazda. Ježiš. Mala dojem, že ani neviem, čo sa včera si asi krky nedala. Sa oblieka iba na módu. Tak, teraz ide vymodená aspoň. To je lota si dá mikinu zase pre istotu. Áno. It's time Oh. for a nap. Ty už zase niečo ješ? Luxusný výhľad je tu. Mám času pozerať, Jak to? len to stojí. Väčšina ľudí sa vidieť za výhľadom. Tak aj ja, ale musím sa postaviť a napozerať. To bude dneska paráda. To bude dneska paráda. Výhľad je úplne že epické. Daj vúdu. Hej, ale tak opatrný tam poď. Dobre? Ja? Ale tak aha. Vyzerá to super, nie? No. Opatrne, lebo sa to šmíka dosť. Hlavne tento jeden. Počkam radšej na mamu. Mladý. Neopínaj sa toľko ty palice. Tam daj dole nohu, daj mi ruku. Jo? Dobre. Poď. Na čo sa tu o to vôbec bavíme, keď je na túre. Sťažovateľ. Dostala čokoládu moc veľa energie. No. Myslím si, že naozaj teraz školskú tašku nemusíme riešiť, to je pravda. Jaký seriózny Číňania hen tam dole pod nami. No. A ešte k tomu si uvedomujem, že ja prvá, tá najslabšia. Tak si takú cestu vybrala. Tak najslabšie vždy chodia prvý. A dneska sú krásne výhľady, že? Aj túra zatiaľ fajná. Keď sa tak vezme, tak vždy nám zatiaľ vyšlo počko, že? Akurát len minulý rok, posledný deň, ale však to nevadilo. To si ja nepamätám. Ja akože tak bolo chladnejšie, ale Áno, však na tom priesmiku. Počkaj za to. tak akože bolo tam síce chladnejšie, ale túru sme dali a nepršalo.
Ako nepoprskávalo trošku, tak? Hej? Ale... Áno. Tak tam je, ale pozri, aké parádne túry ty dávaš vysokohorské už. Nie si žiadny žabák. Dobre ti to ide. Za chvíľu budem tínedžer. Za chvíľu už budeš tínedžer, Za no? 3 roky. Rovno tam dial. Takže poďte. Však keď ste čakali, mohli ste sa nájsť medzi tým. Čakajte na čo? Že vám dáme povel? Jesť? Čup, čup. Super, duper. Kde tu štrnga? Čo? Kde tu štrngajú? Kto? Ty krásky. A niekde tu dole určite budú. Nemyslím si, že by ti nechceli odpovedať. Tež si nemyslím, že by mi to niekto vedel vysvetliť tak, aby som tomu porozumela. Je tak. Túry, tak mi povedali, tak vám to poviem. Chceš si spraviť deň mama a No. syn? Tak akože aj to tak vypadá niekedy. Lebo ja mám mama a dcery už mám svoj deň. No. 5,99. No, ja mám 4. Takže tak akurát. Tam je ako? Dobre. Dobre? Chceš to zvládať? No. Hop. Nemusíš. Hop.